vlastne. Vítame vás, priatelia poľovníci, prírody a zvery, vášniví milovníci, Vážení priatelia poľovníci, dovoľte, aby som vás privítal na tohoročnej prvej spoločnej poľovačke časti revíru Poľnom. Chcem na začiatok povedať toto, čo furt opakujem. Alkohol na poľovačke je neprístupný. Pušky budú furt zlamané, brokovnice. Iné ja neviem, že tak to mal. Má takto aj guľovnicu? Ja. Ja mám aj. Už jedno dať dolu. No dobre, ale jak nás... No dobre, to je tvoja vec. Poľujeme dneska na škodnú zver, to znamená líšky. Keby bol diviak, tak môžete aj na diviaka streľať. Upozorňujem vás na bezpečnosť pri streľbe. Oného hospodára, ktorého dneska prvýkrát uvidím v takejto forme, nech sa mu práca darí, nech budeme všetci spokojní a výsledky nech budú dobré. Nech sa ti páči. Takisto ja vás vítam na dnešnej spoločnej poľovačke, ktorá bude vykonaná v polnej časti revíru. Tak ako pán predseda hovoril, budeme poľovať na škodnú zver. V našich podmienkach je to liška, cik medveďovitý medvedík čistotný, kuna, vlka, samozrejme nepredpokladám, že by tam bol. Mačky už nestreľame, ako som hovoril predtým, ešte sme tu všetci zišli, dávať pozor na či domáca, či divá mačka zo spätnatej zvery. Straka, vrana, sojka, môže sa vyskytnúť aj diviak v hone, budeme hnať laborec. Dávajte pozor, bacha na streľbu, radšej nestreľať ako streľať, bacha na psov. Ďalej by som k organizácii chcel povedať, že prvý hon budeme hnať huďaj smerom od laborec. Neviem, Jožku, máte nejaké auto, jak vy? Jak onci? Nie, každý je pešo zobraný. Prípadne ja by som vás 4 zobral a dolu na ovce. To ešte, alebo Michal, zobereš? Buď všetkých, aké znie, tak jeden neostane, pôjdeme všetci spolu. Ale hlboké pôjdeme všetky a pôjdeme krížom na kanál. Pôjdete na pešo. Na pána Vrábľa, aby sme to trošku rozdelili. Nebudeme sa zbytočne zdržiavať. Ešte by som chcel povedať, že posledný hon bude na poľovníckej chate, kde Jožko Puškár nám pripravuje guláš. Ľubu, 20 pár by načítali, aby prišli. 20 No to ešte nezavolal. Na meniny si nevolá, v kalendáru píše. Máš pravdu. Áno. Deviaci, keď budú ísť, budú ísť hore do lesa, ne? Ale tu prechod bol v Vieš, až tu vidno, že toto ne. Skončil prvý hon pri huďaji. Jeden sarňačuk prebehnul tam do tamtej remisky. Práva strana nedočekala, som uperil, že jak my dojdeme po jazyk, po koniec toho, tých krakov, všetky sa ešte usrali do... Naša obec Cerná pri Laborci. Krásne jesenné počasie. Sfarbené lesy.
Ženie sa druhý hon. Vinica za sadami. Obec Budza. Tretí hon skončil na cháte Virat. Ukončenie poľovačky. Poctu poslednú skladáme zveri lovenej. Ďaká za dobrý revír. Sosnou povievaj vetrik voňavý. Ďaleko zaznie i naše halaly. Bola síce bezúspešná, jednu líšku sme mali tam, aj to nám utekla. Ináč myslím, že organizačne dobre bola zvládnutá. Nikomu sa nič nestalo, nikto nemá úraz. Kostovčík išiel skôr, fantázie s Gegusom dojdu. Každý má svojho psíka. Má to nejaký problém. Komu chybuje puška, čo pýtaj. Najbližšia poľovačka bude 25. bude v lese, zrázie kolo stáde krve, aj to hosťovská poľovačka, kto chce nejaká hostia, môže... Zavolajte hostia, ktorý ho podstatne, no, že by zase nebolo z toho nejaká práška. Ten host, ktorý si zaslúži, zavolajte. Ale s ktorým spolupracujeme, s ktorým krmivo dostávame, ktorý robí dačo pre nás. A ktorý je dobrý priateľ, váš osobný, tak ho zavolajte. A dokud za k tomu za ženu chodzi a... To už je... To je tiež dobrý priateľ. Ešte by som chcel na záver vás poprosiť. Na záver by som vás chcel poprosiť, bo ďakujme Bohu, že máme takého člena jak Jožko Puškar starý, že nám zrobí ten guľaš, pripraví. Nenechávajme tie špinavé taniere, dáme tu teplú vodu, studenú vodu. Každý, kto ten tanier za sebou zoberie, naj si umyje a odloží. Dobre? Toto by som vás chcel poprosiť. My odídeme a on má ten tanier. A však dobre, že mu drevo narúbali, všetko už má hotovo, všetko, na to išiel. Voda tu má zadarmo, vodu. Je zadarko úsik na cete. No, furt chceš. Lesu, poľu, dolinám, zaznej mostné lovu zdar. Lovu zdar, lovu zdar, lovu zdar. Dajte mu dať, čo viete pomáhať. Taký hlas zachytnúť. Po úspešnej poľovačke na škodnú zver poľovníci majú pohostenie, pripravený guľaš, pripravoval ho Jozef Puškar starší, priateľ poľovník. Kumotor, a ty pomaly s tým alkoholom, kumotor, nie? Že toto nevieš do sníny ešte, šoferuješ. Trafím, ale pojel sa. Z Ukrajiny, ne? Z Ukrajiny. Priatelia poľovníci, chcel by som... Co môžeš vidieť, keď čítal na novinkov, ani jeden prípad či nestal z Ukrajiny, ani varené palenky, ani kúpči, že by takto ochorel. Priatelia poľovníci, chcel by som povedať jednu vec, kumoter. Jednu myšlienku mám. Práve tu za týmto stolom sedia práve skalní poľovníci. To sú skalní poľovníci. Ľuboš, dedové pod Lavorom mali na ulicu a nikto si neotrávil do piči. Nikto v živote neumaril tam na odpanenky. Pán Pestúri, vyberajte trošku slova iné, pretože ste v zabere. Televízor je ešte horší útoria. Našo dedové pod Lavorom mali žiadny, jaký metil lapali, nič. A dneska, čo majú prístroje, čo kúšok u lapy, berž boli. Patriku, to u vás není žádný případ od zemření na metyl,
U nás od českej palienky chlopov len prehnalo. To musí mať tréning. Слухай, то môj Maťo užal víno, keď mal narazili nás do toho